dnešnej hodine si ukážeme, akým spôsobom sa vkladajú grafické objekty do HTML strán. Tu mám zdrojový kód, tu mám obrázok vložený, takže by sme si ukázali, akým spôsobom sa to robí. Robí sa to týmto príklad. Príklad si zoberieme. Tento príklad nám vloží tento obrázok. Samozrejme, sú tam definované parametre, to znamená meno obrázku, šírka obrázka, výšku obrázku. Takže skúste si otvoriť tento súbor, ja som ho posielal. A skúste si tento príklad. Interaktívna tabula si našla uplatnenie aj na stredných školách na hodinách informatiky. Učiteľ tak teraz môže žiakom názorným spôsobom ukázať prácu v samostatnom programe, ako sú napríklad nástroje balíka MS Office, tvorbu internetových stránok, či programovanie v rôznych jazykoch alebo samostatné nastavenia Windowsu. Žiaci tak majú lepší prehľad o tom, čo sa od nich vyžaduje a ako majú postupovať pri práci. Dotykové obrazovky umožňujú rýchlejšiu a efektívnejšiu prácu s počítačom a taktiež poskytujú žiakom aj novú skúsenosť pri práci s počítačmi. Interaktívna tabula sa dá využiť aj pri odpovediach žiakov, kde môžu priamo ukázať, ako by riešili zadaný problém, alebo aj na vzdelávacích stránkach riešiť matematické či fyzikálne úlohy. Taktiež to vidia aj ostatní spolužiaci, čo im vlastne umožňuje viesť medzi žiakmi tvorivú konverzáciu ako aj spoluprácu.